už to je také, čo sme si bolo ich kúpili teraz na novo. Ten model. Mám, ty kokos. Nech sa páči. To je zvuk. Vidím, že aj ty máš v hlave trochu pometené, jak môj. Tak sme prekecali na pláži asi 3/4 hodinu. Toto je bomba. A ten Mustang aj nehovorím, ty kokos. Ten Mustang, tak to je koniec. Pochybujem, že každý, kto má toto auto, tak je chudák. Čo je tam vám? Oné Porsche, Ferrari, Porsche. No, má tu Mustanga, ty kokos.